dnešnej relácii sa vrátime do Talianska na rieku Pád. V prvej časti vám ukážeme nádherných šupináčov a v tej druhej si posvietime na kapitálne sumce. Ten najväčší dosiahol rekordných 116 kg. Sledujte nás a dozviete sa určite viac. Ak chcete nahadzovať ďalej ako ostatní až za hranicu 100 metrov a nestrácať čas nekonečným navíjaním po záseku, predstavujeme vám jeden z najväčších navijakov na lov na feeder. Browning Black Magic Feeder. Jeho mimoriadne vysoká a plitká kovová cievka vás priam láka nahadzovať až za horizont. Tento návijak je určený na extrémny lov na veľmi dlhé vzdialenosti, a to nielen pre pretekárov. Jeho brilantné technické prevedenie ponúka šnekový hriadel, ktorý vydrží extrémnu záťaž, telo vyrobené z tvrdeného nylonu, kovovú rúčku, silnú multidiskovú prednú, krokovú brzdu alebo bite runner so zadnou brzdou. Ideálne je pre použitie s dlhšími a tvrdšími feederovými prútmi. Dodáva sa s náhradnou hlbokou kovovou cievkou, osadený je 6 guličkovými ložiskami, nechýba ložisko antireverzného systému a špeciálny klip na ochranu vlasca. Prevodový pomer až 5,5:1. Dodáva sa s vrchnou brzdou vo veľkosti 50 alebo 65, pri ktorej má kapacitu až 400 metrov vlasca, 16 mm hrubého alebo s dvojbrzdovým systémom vo veľkosti 50. Browning Black Magic Feeder, váš dlhodobý spoľahlivý partner. Predstavené produkty nájdete a kúpite v najväčšom rybárskom obchode na www.rybarovraj.sk. 100% bezpečnosť nákupu garantujú ryby, rybky, rybičky. Vitajte v rybičkách. Ich úvod bude dnes patriť tretej časti našej reportáže z Talianska. Konkrétne to bude lov kaprov. Od lovu na páde očakávam hlavne, že si tu dobre zachytám, keďže u nás ešte sezóna nie je v takom prúde ako tu, pretože tu je podstatne teplejšie. Sú tu aj veľké ryby, sú tu kapre, veľké pleskáče, takže uvidíme, ako to pôjde. Keďže som tu jediný kaprár a ostatná partia chlapcov sú sumčiari, takže ja budem skúšať len kaprov. Vyskúšame lov na rôzne druhy boilies a peliet, halibutov, alebo uvidíme, na čo budú ryby reagovať. Kaprom sa idem venovať dvoma udicami. Jednu montáž zvolíme úplne jednoduchú, kde bude stužená šnúrka, väčší boilies. Druhú máme zostrojenú z oceľového lanka, potom stužená šnúrka, ktorá je 2 až 3 cm nad hačikom stiahnutá, je tam broček, sú tu menšie nástrahy. Zvolil som túto možnosť aj preto, lebo sú tu ostré kamene, sú tu mušle, takže aby mi to neurezali. Keďže je jar, voda je ešte studená, ryba by mala ísť do trenia, mala by intenzívne príjmať potravu, ale myslím si, že bude príjmať hlavne menšie sústa. Aj keď rieka Pád je preslavená tým, že sa tu používajú veľké priemery boilies, pretože je tu enormné množstvo pleskáča, jalca, karasa. Montáže mám tu prichystané niektoré. Budeme skúšať lov na podvodný kameň, na záťaž s gumičkou, keďže je tam dosť veľký prúd. V pozadí vidíme lavicu, kde budeme chytať. Je tam zráz na 8,5 metra, lavica kamenná, potom ide voda až na hĺbku 20 metrov. Takže to budeme pokladať do tých 8,5 metra, kde predpokladáme, že by sa tá ryba mohla zdržovať. V prvom rade by som chcel vyskúšať viac menej tie boilesy. Mám ich tu viac druhov, nejakú koreninu rybu a podobné mušlu. Takže uvidíme, čo bude fungovať. Máme tu ovocie, keďže je jar, tak uvidíme. Sám neviem, čo pôjde. Čas, pokiaľ Erik zakrmi a nahodí svoje prúty, využívame k získaniu potrebných informácií, ktoré sa týkajú lovu rýb v Taliansku. Väčšina ľudí, ktorí chcú ísť do Talianska na to, ale nemajú odvahu, boja sa cesty autom, boja sa nákupov, boja sa toho, koľko stravy si majú zobrať, ako by si im poradil v tomto. No tak sám som sa o tomto presvedčil, lebo som tam predtým ešte nebol a sami dvaja, sme šli dvaja na aute a polovica auta
čo sme mali veci, tak zaberalo jedlo a pitný režim a podobné veci. Absolútne žiadny problém, sadneš do auta, 3-4 minúty od miesta lovu, kde chytáš, môžeš si ísť nakúpiť či už rybárske veci, komplet rybársky vercaj, môžeš sa ísť, keď vieš, na koho sa obrátiť, nemáš problém napustiť si pitnú vodu, ísť sa osprchovať. Takisto Taliani majú takú tradíciu, že v tých menších mestách vždycky jeden deň v týždni sa konajú trhy. Na tie trhy prídeš a tam všetko od vymyslu sveta, či sú to kvetiny, mrazené ryby, oblečenie, hocičo, čo chceš, niečo u nás ako sú jarmoky. Nemáš problém si hocičo kúpiť. A čo samotní Taliani? Všetci Slováci, Česi chodia do Talianska na sumce. Tak čo chytajú Taliani? Tak toto ma veľmi prekvapilo, lebo ja som rátal s tým, že teraz prídeš na tú vodu a bude tam samý Talian vykrikovať na teba po taliansky, že mu budeš jazdiť popred udica alebo niečo podobné. Prišli sme tam a každá sumčiarska partia, skoro každý človek, čo na vode vábil, tak bol buď Čech alebo Slovák. Dosť v hojnom počte tam boli Rakúšani a Nemci, ale tí väčšinou chodili len vyslovene cez deň na čln a vábiť alebo len nejakým spôsobom privlačovať zubačov. Keď si videl partiu, že je viac ľudí v bivakoch na brehu rozloženú, tak takmer výlučne to boli Slováci alebo Češi. Nemci a Rakúšania, tí nemajú problém, tí si prenajmú loď, cez deň idú na vodu, zachytajú si večer, idú pohodlne, prenajmú si apartmány a tam existujú. Vôbec nesedia celé noci pri vode ako Slováci. Kde ste stretli teda najviac Talianov a akým spôsobom oni chytajú? Tak Taliana, keď stretneš na hlavnom toku, tak v podstate takmer výlučne je to klasický kapra, ktorý chytá na bojlis. Zoberie si len dážnik, 2 udice, nahodí si to a príde cez víkend, cez týždeň ich takmer vôbec nestretneš. Alebo potom, keď zbadáš strašné množstvo aut a obrovské množstvo ľudí niekde rozložených pri kanáli, tak si môžeš byť takmer istý, že je tam nejaký pretek. Náš rozhovor musíme prerušiť. Ponáhľame sa totiž k Erikovi, ktorému okrem pleskáčov konečne zabrala poriadna ryba. Ty kokos, ten je krásny. Prichádzame vo chvíli, kedy sa jeho udica ohýba pod náporom ozruty. Nevieme, koľko už spolu zápasia, ale ryba má stále dostatok síl. Erikove skúsenosti však víťazia a kapor sa ocitá v podberáku. Je ulovený na rieke, ale stavbou tela skôr pripomína rybničnú formu. Zachutili mu 2 mini-boilies a háčik sa mu zapichol priam ukážkovo. Chvíľu sa ním kocháme a obzeráme si ho zo všetkých strán. Prvý 12-kilogramový kapor z pádu nás naozaj zaujal. Nakoniec ho púšťame do jeho rodnej rieky so želaním, aby nám poslal ďalšieho a väčšieho. A druhý kapor nenechal na seba dlho čakať. Opäť zdolávanie a ryba je na brehu. Má iba 10 kg, ale za zmienku stojí odlišná stavba tela, pripomínajúca skôr amura. Je to typická forma kapra z pádu. Svedčí o tom predovšetkým jeho hlava, pripomínajúca skôr podustvu či nosáľa. Telo ako torpédo, zakončené obrovskou chvostovou plutvou. Samozrejme, púšťame aj túto rybu. Kapry nám teda berú. Napriek tomu však balíme a odchádzame skúsiť ich lov na jeden z najbližších zavlažovacích kanálov. Radikál od firmy Quantum to je kvalitné kaprácké náradie pre lov rýb vašich snov. Špičkové prúty a navijaky, testovaná bižutéria a neodolateľné nástrahy, to všetko v kombinácii s moderným dizajnom. Radikál je stelesnením moderného lovu kaprov. Radikál Guardian Carp je silný kaprársky prút s plnokrvnou rýchlou akciou špičky. Presne takou, akú požaduje množstvo kaprárov.
Hravo s ním totiž nahodíte 150 gramovú záťaž do vzdialenosti 180 metrov. Ide o prúty s veľkou vrhacou kapacitou, vhodné na veľké rieky a jazerá. Tomu boli prispôsobené aj veľké dvojstopkové SIG očká. Prúd je vybavený kovovým Big Pit držiakom, ktorý umožňuje použitie rôznych veľkostí navijakov. Vyznačuje sa kvalitným klipom vlasca a klasickým decentným, tmavo-šedým dizajnom s dokonale prepracovanými detailami vyviazania očiek a trňovej spojky prúta. Dodáva sa v dĺžkach od 3,6 do 3,9 metra s akciou od 2,3 do 3,5 libry. Pre nahadzovanie až za horizont je tu model 4,2 metra s akciou 3,5 libry. Radical Guardian Carp je nenápadný pracant, na ktorého sa môžete spoľahnúť v každej situácii. Predstavené produkty nájdete a kúpite v najväčšom rybárskom obchode na www.rybarovraj.sk. 100% bezpečnosť nákupu garantujú ryby, rybky, rybičky. Pstruhová sezóna začala asi všade na Slovensku klasickým riečnym lovom. Pri Piešťanoch na Striebornici to bolo o poznanie iné. Chytalo sa v jazere. Preteky v love pstruhov berú všetci účastníci veľmi vážne. Sústredení na svoje udice a nástrahy nás takmer ani nevnímajú. Celý pretek má niekoľko kôl a pokiaľ sa chceme niečo zaujímavé dozvedieť, musíme počkať na prestávku. V tom čase je na brehu síce frmol, ale Jaro je aj napriek tomu ochotný podeliť sa s nami o svoje poznatky. Jaro, tohto podujatia sa zúčastnilo na prvý pohľad veľmi veľa rybárov. Povedz nám, ako to ide dneska. Tak je tu asi 150 rybárov. Ryba je celkom dobré, je tu nasadená ryba, pstruh dúhový. Tak je tu v podstate špička Slovenska, je tu špička aj z Čiech, sú tu českí kolegovia, kamaráti naši, reprezentanti, ktorí tiež prišli na toto podujatie. Určite každý pretekár má nejaký svoj štýl, nejakú nástrahu, ktorú preferuje. Niektorí radšej chytajú na gumové nástrahy, niektorí radšej na wobbler, niektorí rotačku alebo nejakú plandavku, plechové nástrahy kovové. Takže každý má nejakú svoju obľúbenú, svojho favorita, na ktorú chytá. Jedným z reprezentantov je aj Juraj Mrázik. Našťastie preteky berie športovo a nemá problém sa nám venovať. Ako to celé vníma on? Myslím si, že jazerné preteky dúhakové vždy rozhoduje hlavne kopec šťastia, ako či má človek rotáciu s rybou. Podobne vždy sú niektoré miesta mnohokrát lepšie ako iné. Ako veľmi ťažko spraviť objektívny pretek na jazere. Tá ryba migruje, žije v hejnách. Ktoré nástrahy dneska šlapu najlepšie? Tak šlapu plandavky, šlapu nymfy. Videl som sem tam nejakú rybku chytiť na wobbler, ale myslím si, že hlavne gumičky a plandavky. Aké farby v tomto období sú pre pstruha najpriateľnejšie? Tak tie prvé kola idú tie kriklavejšie farby, ako sú ružová alebo oranžová. Potom sa chytá ryba už viacej na prírodné farby ako oliva, čierna alebo toad. Ryby sú celkom pri chuti a Juraj už chvíľu ťahá z vody pstruha za pstruhom. Koľko sa ich vlastne za jeden pretek uloví? Myslím si, že preteky sa vydarili, ako chytala sa ryba celku rovnomerne, dohromady sa chytilo 998 ryb, čo je myslím si, že veľmi slušné. 998 pstruhov, do 1000 chýbajú 2 kusy. Je to neuveriteľné množstvo rýb. Ich počet svedčí hlavne o tom, že tohto podujatia sa zúčastnili naozajstní majstri. V Prievidzi na ploche takmer 200 metrov štvorcových nájdete rybárske potreby ryby, rybky, rybičky. Predajňu, v ktorej pre svojich zákazníkov vyberáme len to najlepšie z najlepšieho od všetkých najväčších rybárskych značiek dovážajúcich tovar na slovenský trh. Na svoje si tu prídu vyznávači všetkých spôsobov lovu. Okrem klasického sortimentu, ako sú navijaky, prúty, nástrahy a návnady, v predajni ryby, rybky, rybičky v Prievidzi nájdete aj skutočne širokú ponuku rybárskeho oblečenia. Nechýbajú člny a motory, bivaky a všetky potreby pre kratšie aj dlhšie výpravy k vode. Ryby, rybky, rybičky sa za viac ako 10 rokov stali najvyhľadávanejšou predajňou v okruhu 50 kilometrov.
A to nie len pre svoj sortiment, ale aj odborný personál, ktorý dokáže poradiť a postarať sa o zákazníkov od nákupu až po záručný a pozáručný servis. Pokiaľ požadovaný tovar momentálne nemáme na sklade, radi ho pre vás objednáme. Personál predajne vybavuje aj všetky objednávky z našich internetových obchodov. O tom, že aj v tejto oblasti patríme k slovenskej špičke, svedčí viac ako 3800 odoslaných zásielok. Ak je pre vás Prievidza priďaleko a nemôžete nás navštíviť osobne, pripojte sa k našim internetovým alebo telefonickým zákazníkom. Garantujeme vám bezpečný a rýchly nákup. Ryby, rybky, rybičky, spoľahlivý partner slovenských rybárov. Zmeňme tému a venujme sa teraz vašim úlovkom. Mimochodom vďaka za ich pribúdajúce množstvo. Štartuje teda galéria vašich úlovkov. Tomáš Pajerský z Voznice sa pochválil statným tolstolobikom. Táto ryba vážila 12 kg a merala 87 cm. Fotku veľkonočného kapra nám poslala Mária Bančanská. Tohto krásneho lisca, ktorý vážil 11 kg, ulovila na jednom rybníku v Maďarsku. 7 kg ťažkého a 85 cm dlhého zubáča sme dostali od Mareka Podstupku zo Suchohradu. Tento rybár ho chytil spôsobom plávana na dažďovku. Jaroslav Šmida z Nitry si určite užil rybačku, keď sa mu na háčik zapol 12 kg ťažký a 87 cm dlhý kapor. Tento lisec neodolal nastraženej pelete. Radi vám ukážeme aj vaše ďalšie fotografie. Stačí, ak nám ich pošlete na známu adresu Ryby, rybky, rybičky, Veľkonecpalská 17 971 01 Prievidza alebo elektronicky na redaktor@rrr.sk. Nezabudnite uviesť miery ryby, vašu adresu a potrebný je aj telefonický kontakt. S absolútnym rešpektom k svetovým tradíciám lovu veľkých rýb Big Game Fishing môžeme povedať, že navijaky Finnor píšu históriu trofejných rýb od roku 1933. Santiago, nová vlajková loď značky Finnor, je skutočným svedectvom najväčšieho pokroku moderných technológií v oblasti rybolovu. Pri vývoji tejto triedy multiplikátorov sme nešetrili na ničom. Nebolo nám ľúto času ani prostriedkov. Použili sme všetky naše skúsenosti pre Santiago. Rám navijaku vypracovaný z jedného kusa hliníka, kovaná hliníková cievka, 4 keramicko-hybridné guličkové ložiská, dvojrýchlostný prevodový systém s tlačidlom a uvoľňovacím kotúčom a klasický Finnor, zlato anodizovaný povrch, odolný voči korózii, nedovolia žiadne pochybnosti o sile a životnosti multiplikátorov Santiago. Ich páková brzda môže byť jemne doladená v širokom rozsahu. Je navrhnutá pre neuveriteľne hladký chod od voľnej cievky až po úplné dotiahnutie, ak je to potrebné. Jej extrémna brzdná sila dosahuje až neuveriteľných 70 libier. Preto Finnor doporučuje, aby úplné dotiahnutie brzdy bolo nastavené po uvážení s maximálnou opatrnosťou, pretože pri veľkých rybách vám hrozí stiahnutie cez palubu lode. Celkovo je v sérii Santiago dodávaných 9 modelov, pričom najväčší z nich má kapacitu až neuveriteľných 1100 metrov vlasca s priemerom 1,1 mm. Je úplnou samozrejmosťou, že tieto multiplikátory, vyrobené pre najtvrdšie morské boje, hravo zvládnu aj najväčšie sladkovodné monštrá. Aj obrovské sumce a vizy sa musia poddať ich bezhraničnej sile. S multiplikátormi Finnor Santiago nebude už pre vás žiadna ryba príliš veľká.
Predstavené produkty nájdete a kúpite v najväčšom rybárskom obchode na www.rybarovraj.sk. 100% bezpečnosť nákupu garantujú ryby, rybky, rybičky. V Taliansku nás nezaujala len rieka Pád, ale aj množstvo ďalších veľmi zaujímavých a netradičných revírov, kde je plno rýb. Prišli sme na odpadové ramienka zavlažovacie, ktoré slúžia na zavlažovanie miestnych polí. Chcem chalanom dokázať, že ryby sa tu dajú chytať naozaj všade. Pred chvíľočkou sme na týchto dvoch žbrndách videli krásneho sumíka, kapríky sa tu hádzu všade. Behom hodiny by ste mali vidieť výsledok našej činnosti. Presunuli sme sa z hlavného toku Pádu na tento bočný kanál. Chceme vyskúšať feeder, chceme vyskúšať plávanú. Uvidíme, ako sa nám bude dariť, nepoznáme to tu, tak ideme skúšať rôzne veci. Tu ináč odporúčam len feeder, po prípade boilies a tak sa naozaj vyhrať. Kto chce chytať ryby jak z osádky, nemá tu nikde problém, len nesmie veriť len tej obrovskej veľkej vode, ktorá je strašne náročná. Tieto malé kanáliky sú už teraz dostatočne prehliaté a ryba je tu ozaj aktívna i v tomto ročnom období. Ja osobne budem učiť mladú rybárku feedrovať a vás presvedčiť o tom, že čo som doteraz povedal je absolútna pravda. Budeme skúšať kukuricu, bojly a vyskúšame aj kosňáky. No v prvom rade to tu musíme rozkrmiť, keďže nevieme, ako tu ryby budú reagovať na to. Krmiť budeme kukuricou, krmivom, viac menej by som namiešal také syrové nejaké, lebo je to predsa len rieka, takže by sme vyskúšali syr. Zarobíme si na začiatok nejaké zo 2 kg krmiva. Pridáme tam kukuricu, pridáme tam košťáky. Začneme pomaly. Netreba prepisknúť, ak sa povie, na začiatok vodu, aby krmivo nebolo veľmi prevlhčené, lebo keď sa dá veľa vody, tak to nie je dobre, tedy to krmivo nepracuje tak, ako má. Takže privlhčovať určite len po troške. Musí byť sypké, nesmie byť veľmi také súdržné, pretože potom nepracuje tak, ako má v tej vode. Keď na páde je vysoká hladina vody, je to tam nebezpečné, že vás spláchne alebo vám zatopí auta a kempy. Všetky tieto kanále sú regulované čerpačkami. Nikdy tu není viac vody, jak je bezpečné. Už len kvôli miestnemu hospodárstvu. Všade v tých kanáloch sú sumce do 2 metrov, menších sú tu mračná, kapre krásne do 12, do 13 kg. Len je tu nevýhoda slniečko, čisté brehy a musí sa dodržovať miestny kolorit, čistota, poriadok, nebyť hlučný, správať sa ako ľudia, inteligentní. Prv začneme skúšať lov na feeder. Montáž máme Metod feederové krmitko, fluorokarbónový návezec, na ktorú našijeme miniboilu pod háčik. Nastražíme len jednu guľku, keďže ešte nejdeme selektovať ryby. Až by sme si nevedeli poradiť s malou rybou, tak to začneme selektovať veľkosťou nástrahy. Po prípade našijeme 2 boilesy. Metod feederové krmitko plníme s týmto spôsobom, že si tam natlačíme krmivo. Tá forma je na to tak stvorená. Týmto pádom olovko dopada stále na dno a krmivo máme na vrchu. Môžeme prejsť k samotnému lovu. Dôležité si naštelovať brzdu, pretože nevieme, aká veľká ryba nám to zobere. Popri feederovaní budeme skúšať aj plávanú. Vyskúšame v tom prúdiku, ktorý je tu pod tým splavom, vydraždiť nejakú rybku, uvidíme. Vyskúšame loviť pod splavom v tom prúdiku popri druhej strane. Vymeriame si v prvom rade hĺbku, lebo to je dosť podstatné, aby sme vedeli, kam tú nástrahu máme vlastne viesť. Takže skúšame niekoľko spôsobov lovu. Akú výhodu má plávaná oproti feederu? No oproti feederu neleží to na dne, no. Dá sa tá ryba prehľadať, či je v prúde, či je pri vrchu, či je na dne. Dá sa variabilne prispôsobiť momentálnej situácii. Vyskúšame si, aká je tu vlastne hlboká voda. Podľa toho budeme ďalej fungovať. Voda tu je plitká, rátam tak zhruba do metra.
Ani sme sa nenazdali a Erik zdoláva prvého kapra z kanála. Je nádherne vyfarbený. Aj keď to nie je obor, naplávanú určite poteší. Aj Peter so svojou zverenkyňou sa činia. Na feeder im to ide celkom dobre. Okrem kaprov sa tu dajú uloviť aj nádherné karasy. Pohľad, ktorý sa nám však naskytol, spôsobil, že aj na naše zakrmené miesto sme rýchlo zanevreli. Kapri sa nám ukázali v plnej kráse na úplne inej strane kanála. Nie len že rijú, ale dokonca nám kývajú chvostami, ako by nás volali. A my sa dlho presviečať nenechávame. Presunuli sme sa do svojho miesta, ktoré sme predtým rozkrmili, na druhý bočný kanál, kde vidíme, ako kapre rijú v dne, tak si ich skúsime nejakým spôsobom uloviť. Ryby doslova hľadáme my, nie oni nás. Keďže je tu plitká voda, tak vidíme, ako rijú v dne, buď kála, alebo samotná ryba sa nám ukazuje na hladine. K rybe sa musíme doslova zakrádať. Žiadne dupotanie, žiadne nejaké údery, aj keď sú tie ryby zvyknuté, že sú tu autá, tak na nejaký dupot veľmi reagujú. Netrvá to dlho a Erik dostáva z vody prvého z nich. Pokračujeme v love a rybám kladieme nástrahu priamo pod nos. O tom svedčí aj tento pohľad. Rijúci kapor neváha. Náš kameraman má dvojitú úlohu. Zdolávať rybu a zároveň tento boj snímať. Ryba sa bráni a robí výpady do vodného porastu. Skúseného rybára však neprekvapí. Niekedy by sa veru zišlo, keby mal človek viac rúk. Dopadlo to našťastie dobre a nám zostal krásny zážitok. Ako by si teda dokázal zhodnotiť svoju výpravu do Talianska na záver? No, každopádne nebolo to to, čo sme my čakali, že prídeš tam a nachytáš obrovské množstvo dvojmetrových rýb v podstate na všetko, čo do vody hodíš. To vôbec nie je pravda. Je to rieka, ryby sú tam veľmi opatrné. Tí sumci takisto, čo sa týka vabenia, tak miestni ich tam nazývajú, že sú to páni profesori ryby, lebo proste nedokážeš ich len tak ľahko oklamať, ako by si možno predstavoval. Takisto ako na každej rieke. Treba špekulovať, treba vymýšľať niečo iné a zvlášť pád. Pád je rieka, kde sa vábi možno v 5-násobnom množstve a hlavne oveľa dlhší úsek v roku, ako napríklad u nás na ktorejkoľvek rieke. Vábia tam ľudia, ktorí to jednoducho vedia, ktorí tam už nejaký čas fungujú a majú tam pochytané nádherné ryby. Na tom kanále je to iné v tom, že tam tých kaprov dokážeš chytať na plavák, dokážeš ich chytať na boilies, dokážeš ich chytať na feeder akýmkoľvek spôsobom. Je ich tam o mnoho väčšie množstvo ako na hlavnom toku rieky, ale zase sú priemerne váhovo o dosť menšie, hlavne tých, čo chytáš. Ryby, rybky, rybičky. Najčítanejší rybársky časopis na Slovensku je už v predaji. V rozšírenom májovom čísle sa dozviete o veľkom výpredaji pstruhov. Prezradíme vám tajomstvo viac ako 32 kg kapra z Rainbow a pokladu z Pálavy. Nechýba stála právna rybárska poradňa, množstvo praktických rád pri miešaní feederových zmesí, 116 kg megasumec z pádu a veľa ďalších zaujímavostí. Viac sa dozviete v májovom čísle časopisu Ryby, rybky, rybičky. Vynikajúci bajtranerový naviak s kovovou cievkou Zebco Cool Viper Pro to je nová vlajková loď ekonomickej cenovej triedy dvojbrzdových naviakov. Vo svete, ale aj u nás sú dvojbrzdové naviaky stále obľúbenejšie a používa ich čoraz viac rybárov. Pre lov kaprov, šťúk, úhorov alebo na feeder je možnosť nastavenia voľného chodu neoceniteľná funkcia pre rôzne techniky lovu. Nový Cool Viper Pro svojimi parametrami súperí s modelmi vyššej cenovej triedy. 6 ložísk, kovová cievka, náhradná cievka, spoľahlivo fungujúca vrchná aj voľnobežná spodná brzda, nekonečný antirevers, vyvážený rotor s hladkým chodom a pevné prevody, to sú jeho hlavné tromfy. Všetky ale prekoná jeho mimoriadne výhodná cena. Dodáva sa vo veľkostiach od 30 do 60. Zebco Cool Viper Pro sa v krátkom čase stane novým lídrom ekonomickej triedy dvojbrzdových naviakov.
Predstavené produkty nájdete a kúpite v najväčšom rybárskom obchode na www.rybarovraj.sk. 100% bezpečnosť nákupu garantujú ryby, rybky, rybičky. Sumec nad 100 kg je asi snom každého rybára, hlavne sumčiara. Pohodlne sa usaďte, pre istotu aj pripútajte a sledujte, ako sa taká veľká ryba dá uloviť. Uloviť sumca v dnešnej dobe už nie je veľký problém. Marcel a jeho partia ich zdolali za týždeň 95. Úctyhodné. Ale vytiahnuť sumca nad 100 kg je priam famózny výkon. Nám sa naskytol zážitok, aký sme nečakali. Blíži sa k nám čln. Na jeho dne leží sumčie monštrum. Jeho miery nám prezradil Ľubo Matušík. Tak tento posledný mal 245 cm, 116 kg. Existuje nejaký recept na ulovenie takéto veľkej ryby, alebo čo treba vedieť všetko, aby sme takúto veľkú rybu chytili? No, recept, to sa nedá nazvať ani receptom, skôr je to praxou, skôr je to tímovou prácou, samozrejme, títo ľudia, ktorí so mnou chodia, ktorí vlastne tento rybolov so mnou absolvujú, musia byť v prvom rade, jak by som to nazval, poslušný a poslúchať teda moje rady, skúsenosti. A recept na toto je taký veľa hodín odsedených na tej lodi, lebo hovoríme o vábničke teraz asi. Takže je to o tom potrpezlivosti, vedieť lokalizovať tú rybu, pretože tá ryba sa nenachádza všade samozrejme. Je to o dobrom sonáre, o dobrej výbave, o dobrej lodi. Ako dlho si vedel o tomto sumcovi? Tak na tohto sumca som chodil 3 roky. Minulý rok mi zabral prvýkrát tento sumec, bohužiaľ som to mal väčšie šťastie, alebo teda nemal som to šťastie ho zdolať, pretože mi zbehol pod spadnutý strom, ktorý sa tam... A ešte ten paradox je tam len jeden jediný strom, aj pod ten si to vybral, teraz ten sumec vedel, čo robí, som ho stratil, musel som to urezať a to bolo minulý rok niekedy v júni a tento rok sa nám ho podarilo zdolať 4.4. Ako sa dá taká veľká ryba vlastne prekabátiť? Určite nezabere každý deň. No samozrejme, že nezabere každý deň taká ryba, je to zas by som povedal o spôsobe vábenia. Pretože vyvábiť malú rybu, alebo rybu do 1,50 m, 1,70 m, dajú tam, keď aj určité chyby spravíš pri tom vábení, tá ryba zoberie. Samozrejme, tá ryba je jak dieťa, by som povedal, áno. Ale takýto veľký sumec už je jak starý človek, takže je opatrnejší, je skúsenejší. A treba tí zvuky, by som povedal, mu vedieť prispôsobiť. Samozrejme, netlc do tej vody, jak bezhlavo nejak, proste kto si myslí, že čím dunivejší zvuk, tým je pre tú rybu lákavejší. Je to hlúposť, nie. Ja by som skôr povedal jemnejší zvuk, ostrejší zvuk a nie tak časté búchanie do tej vody. Veľa ľudí si myslí, že čím častejšie alebo čím rýchlejšie a dlhšie búcha, tým je to lepšie. Nie. Opak je pravdou. Určite sa podľa záberu dá zistiť aj to, aká ryba zabrala. Čo potom? Treba si nejak dávať pozor pri zdolávaní? Vieš, čo ti poviem, tam hlavne treba, a čo s každému zdôrazňujem, ktorý teda so mnou chodí na ryby, tí ľudia, spôsob držania udice, ten je veľmi podstatný, pretože veľa ľudí robí chybu, že drží udicu pod spojom, čo je najslabší článok tej udice. Vždy treba udicu držať aspoň 10 cm nad spojom. A ruku mať otočenú nie tak, jak normálne, keď zasekávaš, ale opačne. Pretože aby si tú rybu vedel aj zaseknúť, pretože máš lepšiu páku a aby ti veľká ryba nevedela vyvrátiť ruku. Takže chyby sú hlavne, že tí ľudia nedržia udicu v spoji alebo nad spojom, že ho držia pod spojom a pri údere veľkej ryby automaticky tú udicu zlomíš. To je ako, aj keď je menšia ryba, zlomíš ho, pretože proste ten úder na tú vábničku, tá agresivita je o niečom inom, keď chytáš rybu z brehu. A tento sumec bol tak silný, že točil aj túto skoro 8-metrovú loď. Áno. Videl som ale po páde behať ľudí na gumených loďkách. Čo by si im povedal na to? Že sú to sebevrahovia. Doslovne a do písmena, pretože si zober len to, že sa podarí takémuto človeku zaseknúť takúto rybu z toho gumeného člnu. Len samotná šnúra, čo si videl na tých záveroch, jak dokáže tá ryba unikať a teda odolávať tomu zdolávaniu, alebo teda tomu rybárovi, tak si predstav, že sa mu opretá šnúra o ten gumový válec. Za 10 sekúnd ten válec je na polovičku. Zhorí, tá šnúra ho prepáli. A potom, čo ten človek spraví v strede pádu? Môže sa rozlúčiť doslovne so životom. Vy sami ste mali problém dostať traja tú rybu do člna. Ako by si predstaviť, že by ju dostal niekto do takého 2-metrového gumeného člnu? To je nemysliteľné.
Určite to je nemysliteľné, čo je vidieť z tých záberov, teda ten lovec, ktorý tam bol, ten Janko, že aký problém, jemu robila tá ryba 45 minút. A nie, že robí to z gumáku a veľmi veľa pomôže takáto veľká, ťažká loď, že on sa unaví aj tým, že tu loď ťahá. S tým gumákom by išli jak na rogale po tej vode. Posledná otázka, koľko asi trvá zdolávanie takejto ryby? To je individuálne, ale myslím si, že tá ryba aj v tejto veľkosti proste sa dá unaviť do tej hodinky. Áno, táto ryba trvala až 45 minút.